Ahoj, volám sa Hannah Jay a práve som ukončila seminár, ktorý sa volá Zero to Blog in One Day. Čiže je to workshop o tom, ako blogovať, ako začať blogovať za jeden deň. A cieľom tohto workshopu je vlastne ukázať ľuďom, čo im umožňuje blogovanie a čo im umožňuje vlastniť blog od možno nejakej voľnočasovej aktivity až po to, ako z toho urobiť niečo, čo ich, ako transformovať niečo, čo ich baví na prácu, ktorou môžu žiť. Vedela som, že sa mi ísť na vrchol znova a znova. Je to to najkrajšie, čo sa mi mohlo v živote priblížiť pod nohy. Postupom času som si uvedomila, že ja chcem viac. Chcem vidieť viac, ísť vyššie, nielen do Tatier. V pláne sú už aj Tarianske či Rakúske Alpy, Bradovce a povinné jazdy ako Mont Blanc, Matterhorn, Triglav. Ale toto všetko vedie k oveľa vyšším zámerom.